pán Kaliňák, vy ste viacero mesiacov sa rozprávali s Vladislavom Pasternákom, je podozrivý zo závažných podvodov z DPH a on prevádzal peniaze na vaše účty a on je vyšetrovaný teraz aj v Slovenskej republike z dôvodov korupcie. Ako môžeme veriť, že jeho vyšetrenie je nezávislé, keď vy ste zároveň ministrom vnútra? Politik má dávať príklad a najmä, keď je predsedom Európskej rady. Občania majú právo na príkladných politikov. Ich dôvera je už teraz malá a bude sa naďalej zmenšovať. Pán Kaliňák, prosím, prevezmite svoju zodpovednosť. Na Slovensku nevyšetruje ministerstvo vnútra, ale prokuratúra nezávislá mimo štruktúr ministerstva. To je prvý problém. A druhý, ostatné veci boli nepravdivé.